Serus, vítaj v ďalšom videu. Ako vidíš, zmenil sa pohľad na eToro, vynovili to. Nelúbi sa mi, že keď tu mám teraz nadstavené eurá, tak nevidím túto profit v eurách. To mi trošku vadí, ale myslím, že to časom upravia. Ale čo mi teda nevadí, keď som to pozeral v telefóne, tak je to už som plus 9000 eur. Nedávno som oslavoval 8000, už je 9000, takže presne môžeš vidieť, ako rýchlo dokážeš proste zložené úročiť, keď tu už tam máš veľkú, veľkú sumu. Vidíš, že za posledný jeden mesiac to išlo hore o 2000, ale tam počíta tuším aj tie vklady. Ale vidíš, že som vlastne 10 451 dolárov v pluse. A hodnota portfólia je 32 135, to je úplne že nové maximum, tie som toľko v živote ešte nemal, takže úplne paráda. Čo sa týka watchlistu, tak si pozrieme, jak sa firmám darilo. Nebolo to nejak výnimočné dneska, ale výnimočné to potiahla Tesla, keďže Tesla ohlásila deal z Hertz, to je vlastne americká firma, ktorá prenajíma autá, že Tesla, mali by od Tesly kúpiť 100 000 aut. Takže to dosť zasiahlo Teslu, vidíš, že išla hore o 11,85%. Takže neviem teraz, kde sú tí, čo mi hovorili, že to kupujem draho. Čiže nikdy nepodceňuj rast a nikdy nepodceňuj aj pád akcií. Takže nemusí to byť tak, ako si to ty myslíš, alebo ako si to myslí tvoj známy kamarát. Proste treba tí spoločnosti, ja si myslím, dlhodobo držať. Vidíš, že tu mám dokonca, už som mal 2000%. Že som vlastne investoval 50 dolárov a mám plus 1000, takže 1050 dolárov mám z 50 dolárov a vidíš, že celkovo som investoval 200 a mám 2098, čiže 2100 dolárov z 200 dolárov. Tá cena už aj, teda myslím si aj ja, že už je plne, že dosť chorá, ale teda vidíš, že trh proste si robí čo chce, takže nemôže sa spoliehať na to, že ty vieš odhadnúť trh, lebo proste Tesla ide úplne mimo toho trhu. Proste aj tí analytici tam plieskajú 1100 cenu a tak ďalej. Takže niekedy je lepšie nepočúvať, nečítať proste správy alebo nepočúvať ľudí, čo pochybujú o nejakej spoločnosti, proste tú spoločnosť si kúp. Teraz by som Teslu nekupoval, lebo sa mi zdá teda ozaj drahá. Ale hovorím, hlavne nechoďte všetci teraz, že all in do Tesly, že všetky peniaze tak do Tesly, lebo to je bola úplná, si myslím, že blbosť a obrovské riziko, lebo ty môžeš na tej Tesle ešte zarobiť ďalšie peniaze, že pôjde ďalej hore, ale aj nemusíš. Čiže nerobte hovadiny, vidíš, že to ide aj normálne, proste dlhodobým investovaním, proste vidíš to na mne, že točím ty videá už neviem či 2 roky a začínal som s 1500 a teraz mám plus, proste mám 32 000, proste ide to, len to chce trpezlivosť, chce to, aby si proste pravidelne investoval dlhodobo a pôjde to. Takže vidíš, že 1900 dolárov vlastne mám zarobených z Tesly, takže keby si to odčítal od tohto vlastne 2000, tak 8400 mi zarobili tie ostatné akcie. Čiže tá Tesla, tam bol proste chorý ten rast, keď si pozrieš, že od roku 2019 mám 2000%, to je to nezdravé, uznávam, ale lepšie je byť v bubline, ako byť mimo nej, takže ja som rád, že som v tom a vlastne, že som tie akcie proste kúpil a že ho mám nakúpené, budem ho proste držať dlhodobo, pretože majú otvárať ďalšie svoje megatovárny po svete, budú vyrábať vlastne to SUVčko, takže ono je tam ešte dosť veľa vecí, s ktorými môže Tesla prekvapiť. Ja Teslu neberiem ako automobilovú spoločnosť, ale ako technologickú spoločnosť, ktorá má ináč aj veľa patentov a tak ďalej, takže není to len o tom, že oni vyrábajú auta, takže netreba si to tak úplne mýliť, že je to len automobilka, ako príklad Renault alebo Volkswagen. Teslu ja beriem ako technologickú spoločnosť, takže tak sa k nej aj staviam a proste budem držať dlhodobo. Neplánujem ho nejako predávať, ale ani nie, že by som ho išiel teraz nakupovať. Takže toľko k tomu. Vidíš, HPčko vyletelo tiež 77%, som tam v pluse. Proste tým spoločnostiam sa z dlhodobého hľadiska, tým kvalitným spoločnostiam sa bude dariť. A možno niekedy je lepšie mať 40-50%, ako dajme tomu tých 800-900%.
lebo už si taký, proste veľa ľudí vtedy začne pochybovať, že to išlo moc hore, potom to predajú a proste prišli o ďalší raz, ktorý tá spoločnosť spravila, že proste niekto to pri tých 750 predal a už to stojí 1013, takže ja som zástancom toho, že už keď to mám nakúpené a tá firma je kvalitná, jej verím, tak to nepredávam kvôli cenovým výkyvom, áno, čiže buď rýchly rast alebo rýchly pád, proste to nepredávam a držím. A keď bude ďalší nejaký pokles, tak do budúcna určite budem tú spoločnosť prikupovať, ale nie tak skoro, pretože máme iné spoločnosti, ktoré sú za lepšie ceny, takže Teslu určite nebudem v blízkej dobe kupovať. Ale hovorím, kvalitná spoločnosť a určite ho nebudem predávať pre takýto rast, pretože som není trader, nečasujem ten trh. Tesla je takisto v SAP 500 vedená, takže a myslím si, že takisto zo SAP 500 nebudú vymazávať len preto, že proste narastla rýchlo, takže vidíš, že dneska teda trh 0,13%, išiel Dow Jones, SAP 500 0,45% a Nasdaq 100%. A my sme vlastne išli o percento skoro, 0,96, takže sme na tom podobne ako Nasdaq 100 a sme na tom oveľa lepšie ako SAP 500 a oveľa lepšie ako Dow Jones, takže vedieme si úplne super. Čo sa týka našej investičnej skupiny, tak vidíš, že je nás 248 už, takže pribudol nám nejaký nový 756 tisíc, po dneskáčku to teda bude ešte viac. Cez víkend vidíš, že to 755 skočilo na 756, takže pribudla tam tisícka z vašich nejakých vkladov, plus teraz pribudol teda ďalší človek a akcie nám rastú, takže pekne vítam Dominika 1781, dal vlastne dneska, začal kopírovať a už je teda v pluse 0,22%, 0,21%, takže gratulujem, vítaj medzi nami. A teda som veľmi spokojný. Proste dosahujeme stále nové maxima, uvidíme, dokedy to bude trvať. Proste ten trh je taký, nie že pobláznený, pobláznená je Tesla, ale ten trh by som nepovedal, že je pobláznený, lebo keď si pozrieš napríklad Dow Jones index, tak vidíš, že není nejaký vystrelený, proste vrátil sa na tie hodnoty, ktoré boli pred týmto malým poklesom. Čiže nie je to nejaký, že by som povedal, že chorý rast alebo niečo také, nejaká bublina, to sa akože moc nebojím. Jeden, neviem už, ak sa volá nejaký milionár alebo miliardár, ktorý tiež investuje, hovoril, že do roku 2031 by mohol mať Dow Jones, čiže ak to povedal, 80 tisíc hodnotu alebo tak. Proste treba ísť s trhom, pretože ty nepotrebuješ stavkovať proti trhu alebo dávať, že tie akcie pôjdu dole. Na čo by si to robil? Proste, keď veríš v Ameriku a ich spoločnosti, tak proste nákup akcie, to je všetko. Ja proste verím v Ameriku, je to proste kapitalizmus čistý, takže tam tie peniaze sú, aj budú, aj vždycky boli. Takže preto investujem hlavne do teda tých amerických spoločností, ako je vidieť na portfóliu. A vôbec sa toho nebojím, pretože tam tým žijú proste všetci. Vlastne aj my na Slovensku všetci, aj čo ste na dôchodku, alebo máte nejaký druhý, tretí pilier, alebo niečo podobné, všetci investujeme do akcií, ani o tom neviete, a investujete do tých akcií. A všetci investujú do amerických akcií. Takže vlastne celý svet by bol v prdeli, keby skrachovala Amerika alebo Čína, takže vlastne my sme všetci ako keby na jednej lodi. Akurát veľa ľudí na tej lodi není s dostatočným množstvom peňazí, lebo keď máš druhý, tretí pilier, tak oni tam dávajú prd, preto sú aj také dôchodky, aké sú. Čiže ja si investujem ešte mimo a vidíš, že mi to vychádza, vychádza to aj vám všetkým, ktorí investujete s rozumom, tak proste zbohatneš. Ja investujem proste seriózne 3 roky a ako vidíš tu, od 2019 a vlastne tu som začínal s tými 1500 eurami a za po 3 rokoch tam mám teda tých 32 tisíc, takže vieš si predstaviť, čo bude za ďalšie 3 roky, keď nebude nejaký pád alebo niečo. Práve že ten pád, keď bol, tak ešte ma viac posunie dopredu, lebo nakúpim lacné akcie, reinvestujem dividendy za lacné peniaze, takže ten pád ti len pomôže, keď si niekde na začiatku. Tak ty by si, keď tam máš 1000-2000 eur a ty vieš kladať proste mesačné 100 eur alebo 200 alebo 300, najlepšie keby ten pád došiel teraz, kým máš malú sumu a môžeš proste využiť a nakupovať za tie nízke ceny,
Takže tedy by to bolo aj pre teba dobré a aj pre nás by to bolo výhodné, keby ten trh príklad teraz padol o 50% a držal sa dole aspoň rok, pretože vtedy zarobíš najviac peňazí, lebo nakúpiš tie spoločnosti lacno a za samozrejme vyšší dividend yield tam bude a proste ti to pomôže v tom booste toho portfólia, v tom raste, čiže toho sa netreba vôbec báť, ani sa netreba báť rastu. Proste, či to rastie alebo klesá, keď si dlhodobý investor, či to rastie alebo klesá, ty vždycky vyhrávaš. Keď to rastie, máš viac peňazí, keď to klesá, kúpiš viac podielov a viac proste shares. Takže vždy si víťaz, keď si dlhodobý investor. Proste títo poklesy zabíjajú len traderov, len tých, čo pákujú. Taký, čo je dlhodobý investor, tebe pomáha všetko. Aj rast ti pomáha, aj pokles ti pomáha. Takže ty vlastne nemôžeš proste prehrať. Keď ideš na to normálne, máš diversifikované portfólio, tak nemôžeš nejako prerobiť. Samozrejme, teraz keby niekto buchol do Tesly 10 000 eur a príklad za 2 mesiace tá akcia splasne a padne o 30%, tak proste ten človek má z 10 000 má 7 a trieska si hlavu, čiže samozrejme to by nebolo úplne rozumné, ale zase môže mať aj z 10 000 môže mať príklad 15, áno, za mesiac, keď to bude ďalej rásť, ale myslím si, že to riziko není nutné a vôbec ho nemusíš podstupovať, stačí proste investovať rozumne a kvalitne a tie peniaze prídu. To ti hovorím ja. A máš si myslím dosť celkom dlhú evidenciu, krok za krokom, od 1500 eur až po teraz, takže a ďalej v tom budem pokračovať, takže môžete sa tešiť na ďalšie videá. V stredu teda bude to nové video, kde si rozoberieme Apple a dáte mi tam vedieť vlastne do komentov, že či takéto niečo sa vám páči, či o to máte záujem, či také videá vás budú baviť a podľa toho ja sa zariadím. Takže to je všetko v tomto videu. Takže užívajme zisky, užívajme ten úspech, teším sa z toho, tešíte sa určite aj vy, hlavne tí, čo majú Teslu nakúpenú, sa tešia a tí hejteri Tesly budú hejtovať teraz ešte viacej, ale tak to je normálne, vždycky sú dva tábory. Dobre, takže ďakujem pekne za vašu pozornosť a počujeme sa v ďalšom videu v stredu a pre tých, ktorí by sa chceli na eToro zaregistrovať, dole v popise videa nájdeš link. Môžeš sa zaregistrovať, pomôžeš tým kanálu, aby teda ďalej fungoval a prosperoval a pomôžeš hlavne sám sebe, lebo začneš investovať a začneš nakupovať akcie. Čiže to je všetko v tomto videu, krásny deň, krásny večer vám želám a počujeme sa v ďalšom videu v stredu a potom v ďalšom videu v piatok. Teším sa veľmi, veľmi a majte sa pekne, nech sa darí, nech tie peniaze tečú a nech sme všetci zdraví a šťastní. Čaute.